Ďakujem. Ja vlastne viem len toľko, že by som vám mal niečo povedať o maďarských voľbách. To asi predpokladám, že platí. A keďže naozaj nie som zvyknutý ani seba nejak veľmi predstavovať, ani nie som úplne učiteľ, ktorý samostatne dokáže hodinu mudrovať na jednu tému. Má niekto napríklad hneď na úvod nejakú rámcovú otázku, ktorá by ho zaujímala? Tak ak môžem ja, dobrý večer. Dobrý večer. Mňa by zaujímalo, my tu v Čechách veľa nevieme o histórii pána Maďara a či sa z toho dá niečo usudzovať. Ja viem napríklad, že bol manželom bývalej ministryne spravedlnosti, ale to je tak, a pôvodne akože bol s Viktorom Orbánom akože skôr kamarát. Čiže možno toto, keby ste mohli tak nejak akože z historického hľadiska krátko zhrnúť, tak mne by sa to páčilo. Ďakujem. Ďakujem pekne. To je nádherný, dlhý príbeh a dokonca ja si myslím, že jeden z určujúcich preto, aby sme porozumeli maďarskému volebnému výsledku. A kým ho dorozpráva, možno sa Bobovi podarí pripojiť. Peter Magyar on vlastne pochádza z takej budapešťanskej, starej právnickej aristokracie. To možno tretia alebo štvrtá generácia právnikov v rodine s tým, že má tam nejakého krstného otca, ktorý bol prezidentom Maďarska, to bol, myslím, brat jeho starej mamy. Nejaké 4 roky po vyštudovaní vysokej školy pracoval ako advokát a potom prešiel do diplomácie. On bol, myslím, členom stáleho zastúpenia Maďarska pri Európskej komisii, mal normálne diplomatický status, žil v Bruseli. A s politickou kariérou mu pomáhal jeho priateľ z detstva, z mladých čias, spolužiak z gymnázia, z univerzity, Gergely Gulyás, ktorý bol až do minulej nedele, predminulej nedele kancelárom Viktora Orbána. Že on mal v tom Fidese veľmi silnú pozíciu a my často hovoríme o Fidese, ale ešte možno je dobre na dovysvetlenie, že Maďari hovoria o systéme NER. Je to skratka Nemzeti Együttműködés rendszere, v preklade systém národnej spolupráce, čo je vlastne inštitucionalizovaný systém korupčného, takého polofeudálneho systému vládnutia, ktorý v Maďarsku fungoval. Ten NER prestupuje a zastrešuje naozaj všetky oblasti ekonomického, spoločenského, politického života. Sú v ňom zahrnuté nielen politická strana Fides, ale vedecké inštitúcie, vzdelávacie inštitúcie, nadácie, občianske združenia, kultúrne inštitúcie, médiá, veľké nadácie, do ktorých sa vkladajú napríklad akcie štátnych firiem a tie potom napríklad ovládajú médiá a podobne. A Gulyás bol spolu s Magyarom v tomto systéme NER. Zdá sa, že tu budeme mať nejaké technické problémy, lebo pred chvíľou to vyhodilo aj mňa z hovoru. Dúfam, že teraz ma počujete. Vie mi niekto dať nejakú spätnú väzbu? Počujeme. Super, ďakujem. Nie som si... Fakt to blblo a ja som sa musel niekoľkokrát pripojiť predtým, ako sme začali, že ma to vyhadzovalo. A myslel som si, že chyba je na mojej strane, zjavne nie. Čiže systém NER aj Gulyása, aj Magyara veľmi pekne živil. S tým rozdielom, že Gulyás mal skvelú politickú kariéru, Peter Magyar už pomenej, pretože má podľa všetkých, koho sa kedy maďarské médiá pýtali, obzvlášť protivnú povahu. Je extrémne konfliktný, hádavý, arogantný, uráža ľudí, často úplne bez dôvodu, len pre krásu toho, že ich urážať môže. Niekto na ňo spomínal, že podľa toho ste vedeli na party, kde je Peter, že odtiaľ sa ozýval hluk hádky.
A Gergej Gujáš ho zoznámil s jeho budúcou manželkou Judith Dvorgok, ktorá sa stala ministerkou spravodlivosti. Ona bola vlastne pravým opakom Pietera Maďara. Ona bola veľmi populárna politička, veľmi príjemne pôsobila na ľudí vo svojom prostredí, ale aj na širšiu verejnosť. Veľmi šikovne pracovala so sociálnymi sieťami, čo ale bola nemalá zásluha práve jej manžela Pietera Maďara, ktorý je zase v práci so sociálnymi médiami veľmi šikovný. Čiže on aj trochu mal taký pocit, že nezaslúžene žije v tieni svojej manželky a že by mal nárok na väčšiu politickú kariéru. A ukazuje sa, že ju naozaj mohol mať, keby dokázal lepšie vychádzať s ľuďmi okolo seba. A nakoniec jeho očarujúca osobnosť rozložila aj jeho manželstvo. Tam šírilo sa okolo toho veľa úplných prepálených, nezmyselných hoaxov, že uvaril nejaké štenia v mikrovlnke a podobné nezmysly. Toto sú hlúposti, ale zároveň tam evidentne, a to priznal aj on, bolo nejaké psychické týranie, že zamkol svoju manželku v kúpeľni a odmietal ju pustiť von a podobné cirkusy. To manželstvo sa rozpadlo, šlo do rozvodu, len vo Fidese ich poprosili, aby počkali aspoň do volieb 2022, aby to nepoškodilo imidž manželky, že sa rozvádza. Čo mu vyhoveli, potom sa rozviedli a už tu máme aj moderátora, čiže ja dopoviem svoj príbeh a potom on môže plynule nadviazať. Ten rozvod bol škaredý a Gergej Gujáš sa postavil na stranu ex-manželky, čo rozbilo aj priateľstvo Pietera Maďara s Gergejom Gujášom a tým pádom ho s veľkou radosťou vyvrtali zo všetkých funkcií, ktoré mal v tom systéme NER. To sú také tie miestečko v dozornej rade štátnej firmy, platený flek šéfa nejakého výboru alebo komisie, kde si o to všetko prišiel z večera do rána. A vtedy sa veľmi naštval, vzal nahrávku, na ktorej si tajne nahral svoju vlastnú manželku, kde si doma v obývačke alebo v kuchyni, kde hovorila o tom, akým mafiánskym spôsobom vládne Fides a akým mafiánskym spôsobom ochraňuje svojich ľudí. A to odštartovalo jeho politickú kariéru. Takto sa on vlastne dostal na mentálnu mapu Maďarska, čo o ňom niečo hovorí ako o človeku. Zároveň treba povedať, že je napriek všetkým týmto svojim povahovým črtám je veľmi energický, pracovitý, výborne mu to páli, je naozaj vysoko inteligentný, dokáže strategicky plánovať na veľa krokov dopredu, inak by tie voľby nebol vyhral. A ešte je tam niečo, sú tam také ešte dva body, ktoré by som chcel na úvod zvýrazniť, čo si ja myslím, že sa z Českej republiky veľmi, veľmi ťažko chápe. Lebo to je to, s čím česká verejnosť nemá že žiadnu žitú skúsenosť a ani nedokáže rozmýšľať tým smerom. Jedna vec je dynamika medzi ľuďmi, ako je Péter Magyar a Viktor Orbán. Oni sú obaja ako keby ikonickými predstaviteľmi tých svojich demografií. Viktor Orbán bol mladý, veľmi nadaný, talentovaný chlapec z vidieka. A čeština ani nemá adekvátny výraz, lebo tu keď poviete sedlák, to môže mať aj negatívne, ale aj také tie normálne pozitívne konotácie, že je to niekto, kto obrába zem a dorába potraviny a je nejak spätý s pôdou. Maďarčina má na to výraz porost a to teda nemá žiadnu pozitívnu konotáciu. Asi je k tomu bližšie nejaké české vidlák. Taký ten roľník v maďarčine je gozdo. Porost je vyslovene veľmi derogatívny, ponižujúci výraz a Viktor Orbán je pre tých chlapcov v Budapešti vyslovene ten porost fiú, ten vidláčik, na ktorého sa pozerajú cez prsty. A Péter Magyar zastupuje naozaj takú tú starú budapešťanskú, nie doslova aristokraciu, ale takých tých mešťanov, ktorí sú veľmi hrdí na monarchiu, na svoju šľachtu, na svoje kráľovské dejiny, na svoju zaniknutú ríšu a cítia za ňou veľmi silný pozitívny sentiment. A pre nich to je, že
Smradľaví sedláci sa nám nasťahovali do kráľovských palácov a urobili z nich maštale a my ich teraz odtiaľ vyženieme korbáčom. Toto tam nikto nepovie nikdy nahlas, ale je to tam všade medzi riadkami a v pozadí. Toto je jedna vec, ktorej treba rozumieť. A druhá, že Maďari nemajú absolútne žiadnu skúsenosť s republikou. Do konca druhej svetovej vojny to bola nejaká konštitučná monarchia. Bola tam nejaká forma demokracie, ale nie úplne tak, ako sme si ju napríklad, alebo ako si ju predstavovali teda ľudia za prvej republiky, lebo taký starý ani ja ešte nie som, aby som to zažil. Ale jednoducho bola to nejaká monarchia, potom prišlo 40 rokov diktatúry proletariátu a tvrdej sovietskej okupácie, potom prišlo pár rokov nejakého porevolučného kvasenia, takého toho divokého oligarchického turbokapitalizmu, veľmi primitívneho, hrubého, ktorý si pamätáme z 90. rokov aj u nás. A potom už prišiel orbánizmus, čo bola v podstate volebná autokracia. A Maďari, aj keď túžia po právnom štáte a po demokratizácii a po nejakom slobodnejšom prostredí, možno si to takto nedefinujú vedome, ale viac túžia po kráľovi ako po predsedovi vlády. A Péter Magyar je presne ten, ktorý im vie dať to, čo im Orbán pred 16 rokmi, alebo dokonca ešte dávnejšie, lebo on najprv bol pri moci, potom na 2 volebné obdobia skončil v opozícii, potom ju uchopil a už nikdy nepustil. To, čo im on vtedy sľuboval, to im Péter Magyar reálne môže dať. Jemu naozaj bude záležať na dodržiavaní pravidiel, na právnom štáte, na tom, aby pravidlá platili pre všetkých rovnako, aby boli úplne nezávislé a spravodlivo vymáhané. To ale neznamená, že z českého pohľadu sa vám budú tie pravidlá javiť ako príčetné alebo žiaduce. Tak toľko možno na úvod a ďalej by nás už mohol previesť náš moderátor. Jo, dobrý den. Já se omlouvám jak Arpádovi, promiň, tak vám za pozdní příchod, ale snažil jsem se skutečně houževnatě se připojit asi půl hodiny. Nedařilo se mi to, což se mi stává v aplikaci Teams opakovaně. Ale jsem tady, vy už jste dostali zjevně teda jako vhled do situace v Maďarsku, zejména do toho, co za osobnost představuje Péter Magyar a jaká vlastně ta situace je s určitým vhledem, vlastně, který většině lidí v Česku chybí. Já bych vás chtěl vyzvat, když budete chtít, prosím, klaďte otázky ideálně v chatu tady téhle session, ať využijeme ten čas tak, abyste se dozvěděli to, co vás zajímá. My jsme si včera udělali večer s Arpádem drobnou přípravu, vlastně určitou část toho už jste teďka slyšeli a já bych na to navázal možná tím, co nějakým způsobem spojuje situaci v Maďarsku, které je sice geograficky velmi blízko, ale zároveň kulturně a jakou znalostí je vzdáleno vlastně významně, jako by to byla země, která je na úplně jiném kontinentu pro někoho v České republice. Tak já bych na to navázal tím, co Arpáde očekává, že se stane z hlediska evropské politiky, protože Viktoru Orbánovi a jeho administrativě se podařilo vlastně to Maďarsko v zásadě dostat do pozice úplné izolace a zároveň vlastně vyplývá z mnoha různých důkazů to, že Orbán, Szijjártó a další byli napojeni přímo na vlastně kremelské vazby, že jo, s Ruskem. Tak co se stane z hlediska evropské politiky a z hlediska těch vazeb na Rusku? Můžeme očekávat nějakou změnu nebo je to prostě iluze? Pardon. Ja som aj hovoril, že túto aplikáciu som niekoľko rokov nepoužil. Už sa mi to snad nestane. Čiže pre Európu to bude v mnohých ohľadoch dobrá správa, ale netreba to zase nejak veľmi preceňovať alebo mať neprimerané očakávania. Péter Magyar bude mať jednu obrovskú strategickú politickú výhodu. A to, že Viktor Orbán tak veľmi utiahol skrutky v Maďarsku, že už strhával závity a on keď ich uvoľní aj viac ako o polovicu, barzaj o 80%, tak sa dostane zhruba niekde na tú úroveň, kde bolo Poľsko za vlády práva a spravodlivosti.
A tak ako to Kačinského Poľsko mlátili z Bruselu lopatou po hlave každý druhý týždeň za to, že aké zverstvá tam páchajú na vlastných občanoch, tak za ten istý stav budú Pietera Maďara chváliť a tľapkať po pleci, že ako veľmi zdemokratizoval krajinu. Lebo všetko je relatívne a naozaj to bude relatívne zlepšenie. Budú to tak vnímať aj samotní obyvatelia Maďarska, ktorí sú v jadre oveľa konzervatívnejší ako my. A bude ho za to chváliť aj zahraničie. On si bude podľa mňa dávať úzkostlivý pozor na to, aby tam naozaj nastolil právny štát, aby tie pravidlá, ktoré budú platiť, naozaj platili pre všetkých, aby boli tvrdo vymáhané. Napokon prvé, čo urobí, bude celkom určite nejaký revanš a nejaká očista spoločnosti od najhorších zločincov. A on teda hovorí priamo o zločincoch. Rozhodnúť o tom môže len súd, ale nenachádzam veľa protiargumentov v podstate. Ale tie pravidlá budú naozaj veľmi konzervatívne, povedzme to takto. Podľa mňa budú silne pripomínať to Poľsko, ktoré povedzme pre ateistické a trochu viac ľavicové Česko muselo pôsobiť, povedzme, že bolo zafarbené v silne hnedých tónoch. Tak to Maďarsko bude veľmi podobné, lebo jednoducho prevažujúca mentalita je taká. Taká bude spoločenská objednávka a nikto sa zvlášť nebude búriť. Samozrejme aj vnútropolitický vývoj v Maďarsku bude mať nejakú svoju dynamiku. TISA je strana, ktorá vznikla tým, že Péter Magyar rozbehol nejaké hnutie. Potom prevzal malú stranu TISA, ktorá bola úplne bezvýznamná. On do nej vstúpil pred európskymi voľbami, pretože už by nebol stihol založiť politickú stranu a túto mu ponúkli vlastne jej členovia. Dali mu ju k dispozícii, ale ono to nemá žiadne skutočné stranické štruktúry, vnútrostranické mechanizmy ustálené. Zatiaľ je to naozaj one-man show. Uvidíme, kam sa to vyvinie, či a akým spôsobom sa to bude štiepiť, ako dlho dokáže udržať nejakú jednotnú opozíciu, kde naozaj stredoví, z maďarského pohľadu dokonca ľavicoví kandidáti napríklad odstupovali z týchto ostatných volieb v prospech TISY, aby zbytočne neštiepili hlasy. Nás samozrejme nemusí úplne zaujímať, čo sa bude diať vo vnútri Maďarska. Z pohľadu Európy bude Péter Magyar veľmi tvrdý partner na rokovanie a on bude presadzovať mnohé z tých vecí, ktoré presadzoval Viktor Orbán. Vieme, že jeho prvá cesta vedie do Poľska, čo je z pragmatického hľadiska veľmi správne rozhodnutie. Všetci sa tu zaklínajú nejakou V4, ale Vyšegrádska štvorka bez Poľska je kvadratúra kruhu. To Poľsko je jednoducho takmer dvakrát väčšie ako Československo a Maďarsko dohromady. Bez Poľska je to absolútny nezmysel. A Péter Magyar bude mať v Poľsku vždy silného, spoľahlivého partnera, ktorý si nebude mať problém bez ohľadu na to, kto bude v Poľsku vládnuť. Aj keby sa po najbližších poľských voľbách otočila karta a opäť by vládlo právo a spravodlivosť, Péter Magyar bude pre nich úplne dokonalý partner, by som povedal, s ktorým si budú hodnotovo absolútne rozumieť vo všetkom. A zrejme aj geopoliticky, čo je pre nás dobrá správa. Péter Magyar, keby sme ho chceli veľmi krátko definovať, tak to je vlastne Orbán minus Putin minus bezúzdná korupcia. Čiže pre Poliakov ideálny partner a to už bude pomerne silný blok. Jeho ďalšia cesta vlastne smeruje do Viedne. Inak maďarskí komentátori hovoria položartom, polovážne o Habsburskom klube. On už dokonca zmienil aj Chorvátsko a Slovinsko. A pokiaľ bude Andrej Babiš ochotný, tak ráta aj s Andrejom Babišom, aby sa pridal do tohto spolku. Roberta Fica už tak úplne nespomína. To Slovensko zatiaľ nie je na dobrej ceste, ale to je vo veľmi špecifickej situácii, lebo tam Rusko vrhne všetky svoje zdroje, ktoré práve stiahlo z Maďarska a na Slovensku neexistuje inštitucionálny odpor. Tam jednoducho nemá kto a čo klásť odpor ruskému vplyvu. Či to bude... V tomto okamihu nevidím, akým spôsobom by mohlo Slovensko dopadnúť dobre.
Možno ak bude poľsko-maďarská hranica, že ešte pre obyvateľov mojej krajiny by to bolo najmenej bolestivé riešenie pre nejaký strednodobý a dlhodobý horizont, ale to uvidíme. To sú také zatiaľ veľmi špekulácie. Každopádne Peter Magyar sa bude snažiť podľa mňa vytvoriť silný stredoeurópsky blok, ktorý bude v nejakom zmysle protiváhou liberálnejších jadrových krajín Európskej únie. Ale zároveň si myslím, že na dôležitých strategických veciach sa bude ochotný dohodnúť, pokiaľ ide o nejakú obranu, bezpečnosť a aspoň nejakú základnú politickú jednotu v Európskej únii. Čo si ale nemyslím, je, že by napríklad bol ochotný čo i len uvažovať o nejakej vyššej miere federalizácie Európskej únie a o nejakom pevnejšom politickom zväzku. A ja sa domnievam, že dnes už našim najväčším problémom nie je Rusko, ktoré uviazlo na Ukrajine vo vojne, ktorú neplánovalo, lebo to si Rusi naozaj predstavovali, že to bude 48-hodinová operácia podľa vzoru Československo 1968, kde unesú vládu, dosadia si svoju a budú mať Ukrajinu pre seba. A tam sa ukazuje, že to Rusko je papierový tiger. V konvenčnej vojne môže čokoľvek skúšať, ale nemá šancu uspieť. Našim veľkým problémom sú v tomto okamihu Spojené štáty americké, ktoré veľmi jasne dávajú najavo, že pre nich je Európska únia problém, im by viac vyhovovali roztrieštené národné štátiky v zmysle rozdeľuj a panuj. Úplne otvorene to deklarujú a snažia sa to presadzovať. A neviem, či tu v istom zmysle Spojené štáty nenájdú v Peterovi Magyarovi nejakú oporu, lebo on má ten svoj sen, ktorý mal aj Viktor Orbán a ktorý podľa mňa bude mať každý schopný maďarský politik. Z jeho hlavy to bude stále vyzerať tak, že bolo by dobre vytvoriť nejaký samostatný stredoeurópsky blok, ktorý by mal, ak nie mocenské, tak určite aspoň ideologické centrum v Budapešti. A to si potom môžeme povedať, že kde sa tam berie tá mentalita obliehanej pevnosti a výnimočnosti. Ale Maďari v sebe majú trochu tento Rusku podobný mesianistický komplex, že oni tu majú nejakú historickú úlohu v tomto priestore. Už jsou tady dvě otázky, hned se k ním dostaneme. Já mám jenom krátkou podotázku, jestli můžeš. Ty předpokládáš, že Peter Magyar bude jako se snažit vytvořit nějaký, jak se říkal, středoevropský blok, ale ten Orbán měl tu vyjednávací pozici díky tomu, že on vlastně jednal tak jako paraziticky, že on jako si vytvořil tu pozici díky tomu, že ze sebe udělal, on byl ten bad guy, že prostě se kterým ta Evropa musela nějak vyjednávat. A Peter Magyar, pokud byl konsenzuálnější, tak z čeho lze předpokládat, že by zrovna Maďarsko mělo vytvářet nějaký středobod nějakých geopolitických aktivit, jo? Kde by vzal tu sílu? Jako jenom, jestli máš pocit, že by to tak mělo být, protože to Polsko je přirozeně jako ten řekněme, dominantní stát tady v střední Evropě a zrovna Maďarsko, pokud nebude dělat problémy, jako dělal Orbán. Poľsko je jednoznačne obrovské, dominantné ekonomicky, vojensky, v istom zmysle politicky v tomto regióne, ale je hrozne polarizované a rozštiepené. Kdežto to Maďarsko v tomto dokáže byť jednotné a myslím si, že aj ideologicky produktívnejšie. To sme videli. O Viktorovi Orbánovi sa dá povedať všeličo, aj obzvlášť škaredé, aj také, čo by sme nemali hovoriť, kým na to nebudeme mať právoplatný rozsudok, ale určite nie je hlupák a určite to bol veľmi dobrý politický stratég. On keď čítal šachovnicu a analyzoval ju, a on to robil pravidelne každý rok v Rumunsku na festivale Tušváňoš, kde on tak oznamoval pravidelne svoje politické stratégie na najbližší rok a potom aj nejaké strednodobé a dlhodobé. No to bola aj trochu provokácia, že sa to dialo na území Rumunska. A ja som nikdy nenašiel jedinú vetu, ktorú by som rozporoval alebo spochybňoval, keď on robil diagnostiku. Potom tie riešenia, ktoré on navrhoval ako terapiu, tak tie boli obzvlášť odporné. A s tými sa už súhlasiť nedalo, ale on predvídal, že tu budú nejaké veľké geopolitické otrasy. Stavil na to, že Európska únia to neprežije, lebo nemá... On v istom zmysle veľmi správne identifikoval, že
celok, ktorý bol postavený na vzájomnej ekonomickej prosperite a že pôvodná myšlienka za tou vzájomnou ekonomickou prosperitou bola, že už nikdy žiadne vojny, na tú dávno zabudli aj obyvateľia toho priestoru, lebo už tak dávno tie vojny neboli, že si ich nevedia predstaviť. Pritom oni samozrejme sú možné, ako národné štáty znamenajú kolidujúce národné záujmy a z toho nevyhnutne vyplývajúce vojny, ale na to sa zabudlo. Ľudia sa toho už prestali obávať. Už to nie je ich žitá skúsenosť v 4. generácii. Čiže on stavil na to, že keďže to má len ekonomické základy, tak v okamihu nejakých väčších kríz sa to nebude schopné udržať a zosype sa to. Oslabí sa ekonomika, oslabí sa súdržnosť. A on jednoducho stavil na to Rusko, predpokladal, že to bude nejaký nový hegemón v priestore strednej Európy a on si hral tú hru, že keď bude dobre slúžiť cárovi v Kremli, tak mu možno umožní aspoň čiastočnú obnovu územia pôvodného Uhorska, lebo to sa nedá dosť často opakovať, že trianonská trauma je v Maďarsku stále otvorená, krvácajúca, hnisajúca rana. A keď sa náhodou objaví čo i len tieň podozrenia, že by sa tá rana mohla začať hojiť, tak Maďari okamžite rozdrásajú zúrivo, lebo to sa stalo súčasťou ich národnej identity. A nám môže pripadať obnova uhorského územia ako niečo úplne absurdné. Pre nich je to otázka príležitosti. Nepošlú teraz 2 tankové brigády na Slovensko, aby zabrali Felvidiek, ale keď sa im naskytne nejaká historická príležitosť, to územie získať späť, ju so 100% zárukou využijú. To isté platí o Sedmohradsku, v Rumunsku, o Vojvodine v Srbsku. Jednoducho to tam je a to je stále živé, aktuálne. Jednoducho z maďarského pohľadu Slovenská republika existuje na úkor Maďarska, bodka. Oni to berú ako historický fakt. Já si dovolím navázat tady rovnou dotazem od Sandry Rašínové, která se ptá na to, jak teda bude teď s případnou revizí Benešových dekretů, protože to je otázka, která se objevila už v té předvolební kampani, kterou tak jako neúplně šťastně nadnesla opoziční strana v Progresivné Slovensko v svým, nevím, co to byl, nějaký legislativní návrh, nebo co to mělo být. A jak se to teda bude odehrávat teď jakoby s tím v souvislosti s tím resentimentem, o kterým ty mluvíš. To znamená, že jako ta myšlenka na to, že tu trianonskou dohodu, teda tu smlouvu teda jako znovu jako revokovat a jako učinit Maďarsko zase větší, tam teda nějak pořád jako je, že jo. Tu sú vlastne také až 2 nepresné prenosy udalostí zo Slovenska a z Maďarska. Jedno je, že v slovenskom katastrálnom systéme je nepredstaviteľný ukrutný bordel, napriek tomu, že prebehla nejaká revízia evidencie pôd, z toho ROEP, sa povedal, že toto je červená čiara, stav, ktorý je po ROEP, je zo zákona platný, potom sa zistilo, že je v tom taký bordel, že to stále nie je definitívne právoplatné a v tomto prostredí samozrejme fungujú rôzne pozemkové mafie. A tam prebieha súboj nejakých skupín ľudí a jedna z nich zneužívala nie priamo Benešové dekrety, ale nariadenia Slovenskej národnej rady zo 45. roku, myslím, ktoré hovorili o trestaní kolaborantov a vyvlastňovaní majetku kolaborantov a na základe toho vyvlastňovali nejakú pôdu. Ale netreba si to predstaviť tak, že prišli za maďarsky hovoriacou babkou na južnom Slovensku a zobrali jej poličko s paprikou a vzali jej ho. V pozadí je trochu niečo iné, ale progresívci sa toho chytili. Oni vedeli, aká je to sprostosť, ale chceli to využiť marketingovo. A keď to chcú použiť marketingovo, tak vedeli, že keď použijú výraz Benešové dekréty, takže to okamžite exploduje všade. Keby to takto nenazvali, tak by sme o tom teraz nehovorili. Absolútne to nedomysleli, v podstate vykopali z politického hrobu Benešové dekréty na veľké zdesenie každého, kto dokáže pri tom šachu myslieť aspoň na ten jeden krok dopredu, že ani nie na 2, nie na 5, nie na 10, na 1, že čo bude môj ďalší ťah. Toto absolútne nezvládli, čiže
vlastne vyložili opäť maďarskú kartu na slovenský politický stôl, čo ja si myslím, že v konečnom dôsledku nebude v ich prospech, aj keď oni si myslia, že keď pôjde terajšia etnická maďarská strana na Slovensku Aliancia na ich kandidátke, že im to prinesie veľa hlasov a veľmi im to pomôže, ale to je vlastne proxy strana Fidesu, ktorá bola financovaná Fidesom a dnes to už vieme ako fakt. V normálne fungujúcej krajine by sa tým zapodieval súd a zvažoval, že či nerozpustiť stranu, ktorá bola financovaná zahraničnou politickou stranou. Každopádne týmto otvorili plechovku červíkov, ktoré už nikdy nevrátia do plechovky, ale to, čoho sa domáha Péter Magyar, nie je revízia Benešových dekrétov, len Robert Fico na túto situáciu potreboval nejak reagovať a keďže ani jeho mentálny výkon nie je tým, čo býval a vidíme, že aj v časoch, keď býval oveľa lepšie, že kam doviedol Slovenskú republiku, tak reagoval na to tým, že vznikol zákon, ktorý má trestať spochybňovanie povojnového usporiadania. Čo holý nezmysel, v zásade to nevymáhateľná sprostosť, ale je to trestnoprávna sprostosť, ktorá strašne znie. A to, čo chce Péter Magyar, je, aby láskavo zrušili tento idiotský zákon, ktorý by aj podľa mňa mali zrušiť. Lebo on nikomu nepomáha, akurát ubližuje verejnému diskurzu a dáva do rúk veľkú palicu presne tým ľuďom, ktorým nikto príčetný veľkú palicu do rúk dávať nechce. Jasně. Takže očekáváme, že nadále bude určitá tenze na tohle téma mezi Maďarskem a Slovenskem. Pravděpodobně. Medzi Maďarskom a Slovenskom budú veľké tenzie jednoducho preto, lebo Robert Fico bol veľmi blízkym spojencom Viktora Orbána, hoci aj to bol veľmi nerovný vzťah. Tak ako Viktor Orbán nebol že partnerom Vladimíra Putina, ale bol to taký... Liezol mu do plynovej rúry a bol to taký pucflek, podržtaška, nazvime to akokoľvek. A ten Robert Fico z pohľadu Kremľa je iba nejaký hornouhorský župan. Že to je iba nejaký Orbánov pucflek z ich pohľadu. Preto keď Slováci niečo chceli nie od Putina, ale od Sergeja Lavrova, tak museli poprosiť Pietera Szijjarto a maďarského ministra zahraničných vecí, aby láskavo poprosil Sergeja Lavrova, že dobre by bolo podporiť prezidentskú kampaň Petra Pellegriniho, že vlastne volebnú kampaň Petra Pellegriniho ešte vtedy parlamentnú. Čiže pre Pietera Magyara, keď sme hovorili o tom pohľade tej budapešťanskej šľachty, že sedľač sa nám nasťahovala do palácov a nestala sa šľachtou, ale premenila ich na chliev, tak Robert Fico je z ich pohľadu ten maďarský historický výraz pre Slovákov tót, ktorý pôvodne on nemal nejaké negatívne konotácie, to bolo normálne, že etnonymum, ale potom sa to naozaj zmenilo, že to má veľmi negatívne konotácie. Tak on je naozaj ten špinavý tót porost zo Slovenska, ktorým oni budú hlboko pohrdať. Okay. Čiže tie tenzie budú vyplývať už aj z toho. A Péter Magyar vie dať svoje pohrdanie najavo veľmi nepríjemným spôsobom a robí to pravidelne. Aj v prípadoch, keď povedzme, že to nie je veľmi diplomatické alebo politicky účelné. Tak z mediálního hlediska se máme na co těšit v úzovkách. Teď je tady ještě jedna otázka, která už přenáší jakoby to těžiště diskuse k nám. Máme ještě 8 minut, tak pokud má ještě někdo jednu otázku, tak na to ještě budeme mít čas. Jenom upozorňuji, že čas máme do 6. A Valentína Vlčková se ptá, jak by jí zajímalo, zda výsledek voleb nějak ovlivní směřování Andreje Babiše. Jenom připomeňme, že Andrej Babiš měl prostřednictvím své tajemnice Tinde Barta, která pochází z maďarské menšiny na Slovensku, tak jako vřelý vztah s Viktorem Orbánem, obecně ho podporoval, stejně jako třeba motoristé, SPD, to byli všechno přirození partneři, takže jak to ovlivní nejenom Andreje Babiše, ale českou politickou scénu, tu současnou koalici, podle tebe?
Je to veľmi ťažké odhadnúť. Pokúšať sa dostať do hlavy Andreja Babiša je obzvlášť nepríjemná predstava. Sú prostredia, do ktorých človek nelezie, keď nemusí. Jeho hlava je jedným z nich. Ak sa bude správať pragmaticky, tak určite prehodnotí niektoré kroky, ktoré plánoval, lebo jednoducho tá väzba na Kremel je dnes mŕtva. A neviem si predstaviť, čo dobré by mu mohla priniesť. Myslím si, že s Péterom Maďarom sa bude schopný nejakým spôsobom pragmaticky dohodnúť aj on, však preto tam tá Tunde Barto je, lebo on má obrovské ekonomické záujmy v Maďarsku. Agrofert je aj v Maďarsku spontánne, značka, ktorá má nejakú spontánnu znalosť, že teda ľudia vedia, čo to je. Zároveň to vidia trochu naivne niektorí maďarskí komentátori. Ja som si vypočul diskusiu, kde so všetkou vážnosťou hovorili, že Andrej Babiš bude celkom určite dobre vychádzať s Péterom Maďarom, lebo Péter Maďar zlepší výkon maďarskej ekonomiky a keď sa zlepší výkon maďarskej ekonomiky, tak sa zlepší aj výkon Agrofertu v Maďarsku. Niekto im ešte bude musieť vysvetliť, že výkon Agrofertu nesúvisí s výkonom ekonomiky, ale s veľkosťou štátnych dotácií, s ktorými momentálne Andrej Babiš v Maďarsku úplne nemôže rátať. Ten štát je na pokraji štátneho bankrotu a Péter Maďar sa veľmi pozerá po poľskom modeli, nielen politickom, ale aj ekonomickom, čo si myslím, že je správne rozhodnutie. Chce robiť veľké investície do infraštruktúry, tam sú v katastrofálnom stave cesty, železnice. My aj tu často nadávame na to, že kde je aký výtlk a ako tie vlaky jazdia. Toto je, že Švajčiarsko v porovnaní s Maďarskom, alebo dokonca Japonsko, pokiaľ ide o železnice. Čiže on bude veľa investovať do infraštruktúry, čo vieme z Poľska, že funguje, a plus chce veľmi posilniť podporu malého a stredného podnikania a prestať rozdávať úplne šialené výhody takým tým veľkým zahraničným investorom, hlavne z Ázie dnes, ktorí sa navyše ukázalo, že sa v Maďarsku správajú takým pomerne feudálnym stredovekým spôsobom, že naozaj to, či ohrozia životy svojich zamestnancov a obyvateľov miest, kde sú napríklad postavené ich baterkárne, ich absolútne nezaujíma a štát to nejakým spôsobom nevymáhal. Takže si myslím, že Andrej Babiš zažije veľa smútku v Maďarovom Maďarsku, ale napriek tomu asi je lepšie mať 10% z niečoho ako 100% z ničoho, a ak si to bude schopný takto zrátať, tak si myslím, že bude schopný sa prispôsobiť novým podmienkam. A v konečnom dôsledku si myslím, že to konzervatívne Maďarsko mu bude stále bližšie ako škandinávské krajiny, povedzme. To pravděpodobně ano, s ohledem na jeho mentalitu i vlastně určité zájmy, které má, a i vlastně to okolí, které ho obklopuje. Máme ještě 4 minuty a já bych se chtěl zeptat, ty už si naznačil, že určitá část toho ruského vlivu, která byla soustředěna na Maďarsko, jakoby na ten hlavní stát Evropské unie, se přesunula na Slovensko. To už se stalo. Jo? A jak to podle tebe ovlivní nejenom Slovensko jako takové, ale vlastně i to Česko, které pořád tvoří vlastně se Slovenskem do značnej miery jednu nádobu? To vieme, že mnohé hybridné operácie, ktoré prebiehajú na území Českej republiky, sa organizujú zo Slovenska, pretože tam má vlastne, tam je tá ruská rozviedka, tak povediať, na domácej pôde. Ja sa obávam, že pre Slovensko to znamená, že ho tam tí Rusi naozaj definitívne skonsolidujú vo svoj prospech. Ťažko predvídať. Môžu niekde tak veľmi prepísknuť, že to vyvolá nejakú negatívnu reakciu a že ich odtiaľ vyženú. Ja to tam dnes nevidím, ale nie je to vylúčené. Toto je jedna z možností. Druhá, že vidíme, že ani v tom Maďarsku nakoniec nedokázali uspieť z rôznych dôvodov, ale dnes by som nevylúčoval, že aj tá ruská rozviedka je tak trochu papierový tiger ako maďarská armáda. Že oni sú výborní v hybridných operáciách, v tom, čo je lacné.
A to, čo robia odjak živa, vlastne psychologická vojna, to bolo aj za studenej vojny, že v tom oni boli dobrí, lebo to nestalo veľa peňazí a nepotrebovalo to žiadne moderné technológie, respektíve nevyvíjať, stačilo ich využívať. Ale toto je veľmi ťažké. Ja mám veľkú obavu o Slovensko, že keď tam natečie veľa ruských zdrojov, aj finančných, aj ľudských, takže to Slovensko nemá ako ústať, lebo chýbajú inštitúcie, ktoré by tomu dokázali klásť odpor. Jedine, že by sa naozaj masovo spamätali ľudia, ako obyvatelia Slovenska. To sme teraz videli v Maďarsku, že keď sa to udeje presvedčivou, zdrvujúcou väčšinou, tak už potom ani nemá zmysel niečo skúšať, lebo by to skončilo ako v Rumunsku s Čaučeskom, že do toho už ani ten Viktor Orbán nešiel, aj keď sa toho všetci báli, že by mohol skúsiť on alebo jeho ruskí priatelia niečo kinetické ešte aj po voľbách. Nakoniec odovzdal moc a nepokúsil sa o nič. V Česku ja zase vidím, že tu tie inštitúcie predsa len fungujú. Možno teraz čelia rôznym prekážkam a nemajú úplne priaznivý politický vietor v plachtách, ale stále majú nejakú hybnosť, majú nejakú inštitucionálnu pamäť, majú nejakú inštitucionálnu kultúru a myslím si, že keď si budú robiť svoju prácu, tak budú schopní zabrániť najväčším škodám. Ale v konečnom dôsledku bude rozhodovať podľa mňa naozaj to, že ako je schopný Andrej Babiš vyhodnotiť svoju vlastnú situáciu, ako sa bude rozhodovať on, lebo má k dispozícii nejaké 4 roky, to je dlhý čas a on bude mať rozhodujúci vplyv na to, čo sa tu bude diať. Jsme na konci. Tenhle speed date byl taková ochutnávka něčeho, co bychom mohli na podzim udělat ve fyzické podobě. My jsme se s Arpádem domluvili, že by mohlo přijít přímo k nám na všem a mohli bychom rozebrat právě nejenom Maďarsko, ale třeba i slovenskou politiku. Na Slovensku ostatně budou volby příští rok a právě to, co se třeba stane do té doby i z hlediska vlastně změn tady ve vztazích v rámci střední Evropy a Evropské unie i ostatně toho, co uvidíme, jestli se skutečně naplní ta predikce, že Rusko se bude snažit skrze Slovensko, případně Česko více působit v Evropské unii právě tímhle směrem. Arpáde, já ti moc děkuju za ten vhled do situace v Maďarsku, je to pro nás velmi cenné. Vám také děkuju za účast, snad to bylo cenné i pro vás. A budeme se těšit s Arpádem někdy na podzim přímo u nás na Vysoké škole ekonomie a managementu. Tak ještě jednou díky a mějte se hezky a přeju vám hezký den. Ja ďakujem za pozvanie a ospravedlňujem sa všetkým za tých 15 minút múdreho mlčania na úvod a ďakujem, že ste potom vydržali aj tých zhruba 45 minút múdrovania. A ak ma opäť pozvete, budem sa veľmi tešiť aj osobne a určite prídem. Dovidenia, pekný večer. Určitě ano, mějte se hezky. Naschledanou. Moc krát děkujeme, nashledanou.